Jako, na nie. Ukáž, ako to robíš? Na to, tak to se baví, tak už sem já nikdy nedojdem, víš? Nebo ta mládež je... Každý deň mi ho celé želá. Koncerty, ktoré pre vás budeme chystať a možno aj s pani Evou. Áno, ja dobehnem. Čože je to nejakých 12 hodín, co si vznikla? Vieš, chytím kozy do rúk a budem bežať, ja dobehnem do Bardejova. Ja ich podržím rád. Áno, dohodnuté? Platí. Teraz. Celý večer som čakala na tú... Tu sú, ja mám v strede ústa. Ďakujem. A ja ďakujem